čo mi dáva táto celá záležitosť? Ja neviem, čo dáva mne, ale dúfam, že dáva druhým niečo, lebo nie je to o mne, je to o druhých ľuďoch. Prečo práve tu? Pretože sem chodíme skoro každý mesiac dobrovoľničiť, už myslím 3 roky. Dôchodcov poznáme, skoro každý mesiac pripravíme pre nejaké aktivity, devín alebo nejaké výchádzky alebo aktivity priamo. A baví nás to, že vlastne nás poznajú, tešia sa na nás a vidím, že im vlastne spríjemníme tie chvíle, ktoré už strávia sa podľa dôchodcov. No aj úplne super, keď vlastne vieme im spríjemniť ten deň aj takto v rámci našeho mesta. Ja zapil do tejto aktivity asi preto, lebo často vidím naokolo ľudí, ktorí sa iba sťažujú a celý čas poukazujú na veci, ktoré nefungujú, ale naopak toto je vynikajúca akcia, kde má človek reálne možnosť niečo ovplyvniť, nejakým spôsobom pomôcť a reálne niečo zmeniť. Jednoznačne by som túto akciu odporúčil ostatným, ale nielen túto, ale vôbec všetky akcie, ktoré sa týkajú dobrovoľníctva. A je to naozaj niečo, čo vám dá istý pocit sebauspokojenia, sebarealizácie. Nenapĺňa to vás, ale napĺňa to vlastne ostatných a pomáha to presne meniť svet k lepšiemu.